Milí bratia, milé sestry, všetkých vás pozdravujem a hneď na úvod mám na vás jednu otázku. Viete, kto dnes oslavuje meniny? Aké meno máme v našich kalendároch? Ja to z hodou okolností celkom dobre viem, je to aj taká moja krstnorodičovská povinnosť, pretože jeden z mojich krstných synov má dnes meniny a je to meno Dávid. A preto som si aj vybral Božie slovo, ktoré nám o tom biblickom kráľovi Dávidovi niečo hovorí. A budeme čítať z prvej knihy Samuelovej, 24. kapitoly, 20. verša takto. Veď ak niekto dolapí svojho nepriateľa, či ho prepustí ho cestou po dobrom, nech ti Hospodin odplatí dobrým za to, čo si mi dnes urobil. Amen. Tento krátky úsek z Božieho slova pochádza z jedného veľmi zaujímavého príbehu práve zo života známeho biblického kráľa Dávida. Ako vieme, jeho predchodcom bol prvý izraelský kráľ Saul. Najskôr začal dobre, bol urastený, krásny, ľudia boli z neho nadšení, ale potom prišli do jeho života chvíle, kedy bol tento kráľ náladový, smutný. Nevedel ho nikto rozveseliť a preto jedného dňa k nemu zavolali malého pastierika Dávida, aby ho rozveselil hrou na harfe. Saul mal najprv Dávida veľmi rád, ale keď videl, ako si ho ľudia veľmi obľúbili, začal na neho žiarliť, začal sa obávať, že sa stane kráľom namiesto neho. A preto celkom logicky postupne Dávida Saul znenávidel. Raz sa dokonca stalo, že po ňom, keď Dávid hral na harfe, Saul hodil kopijou. Dávid sa uhol a kopia vrazila do steny. Saul potom ustavične vyhľadával Dávidovú smrť. Hľadal príležitosť, v ktorej by sa ho mohol zbaviť a nejakým spôsobom ho zniesť z tohto sveta. Ale to naše Božie slovo nám hovorí o trochu opačnej situácii. Nie Saul má príležitosť zbaviť sa Dávida, ale to Božie slovo pochádza z príbehu, v ktorom Dávid má jedinečnú príležitosť, ako sa zbaviť náraz navždy svojho odvekého alebo svojho nepriateľa, kráľa Saula, ktorý mu usiluje o život. Tie okolnosti sú veľmi zvláštne. Deje sa to vtedy, keď kráľ Saul vchádza do jednej jaskyne. V tej jaskyni sa skrýva aj Dávid. A Saul tam ide pomerne z prozaického dôvodu. Chce mať trošku súkromia a chce tam vykonať svoju telesnú potrebu. Je tam sám. Bezbranný, v tme, bez toho, aby mal prehľad o situácii. Všetko hovorí preto, aby sa práve v tejto chvíli Dávid definitívne zbavil svojho nepriateľa. Dávid však v tej tme, v jaskyni, sa iba nepozorovane k Saulovi priblíži a održe mu kúsok z jeho plášťa. Pritom Dávidovi druhovia ho povzbudzujú k tomu, aby Saula zabil. Aby využil tú príležitosť. Dokonca sa im zdá, že samotný Hospodin Dávidovi vydáva Saula do rúk. Dokonca to tak až žalmovo hovoria. Toto je deň, ktorý ti dal Hospodin. Využi ho. Zober nôž. Bodni. Zahub svojho nepriateľa. Všetko hovorí za. A možno každý normálny človek by v tej chvíli zobral nôž alebo meč a kráľa Saula zlikvidoval. Nie však Dávid. Isté aj on cítil silné pokušenie. Isté ho to veľmi lákalo a musel sa veľmi premáhať. Ale dokázal sa premôcť. Pretože vedel, že toto nie je Božia vôľa, toto nie je riešenie problému, ktorý má s kráľom Saulom. A tak v tej rozhodujúcej chvíli sa prejavuje Dávidová sila a šľachetnosť duše. Premáha sám seba. Vie, že riešenie celej jeho situácie je v Božích rukách. Možno pre tých svojich priateľov, druhov, v danej chvíli vyznieva slaboch, zbabelec, ako ten, ktorý nemá odvahu a nevyužil príležitosť.
Aj my by sme sa možno v tej chvíli na neho pozerali podobne. Ale v Božích očiach je práve Dávid pre toto víťazom. V Božích očiach je totiž víťazom ten, kto dokáže prekonať svoju nenávisť, pomstu, vášeň či hnev. Naopak, slaboch je ten, kto sa nimi necháva ovládať. Dávid to dokázal, pretože Božiu moc pocítil na vlastnej koži a najmä mal srdce otvorené pre Božiu vôľu. Vedel, že Boh má aj jeho život vo svojich rukách a má riešenie aj pre jeho nie veľmi jednoduchú situáciu a vzťah, ktorý mal s kráľom Saulom. Takže Dávid nevyužíva príležitosť. Necháva Saula, aby živý a zdravý po vykonaní potreby z jaskyne vyšiel k svojim vojakom, k svojim druhom. Potom, ako Saul vyšiel z jaskyne, vychádza Dávid a z diaľky ukazuje Saulovi ten kúsok plášťa, ktorý predtým v jaskyni odrezal. A Saul to vidí. A je veľmi dojatý Dávidovou šľachetnosťou. A hovorí práve tie slová, ktoré sme si čítali z Božieho slova. Si spravodlivejší ako ja, lebo ty si mi robil dobre, ale ja som ti robil zlé. A toto je ovocie Dávidovho postoja. Saul uznáva, že Dávid je spravodlivejší než on. A to je veľké víťazstvo, ktoré by Dávid nedosiahol vtedy, keby Saula v tej jaskyni zabil. My si však opäť smieme všimnúť postoj Dávida aj v tejto chvíli, keď si Saul uznáva svoju chybu. Teda postoj človeka, ktorého srdce je zmenené a menené Božou láskou. Možno aj v našich životoch boli situácie, v ktorých sme boli, ako sa hovorí, morálni víťazi. V ktorých sa ukázalo, že my sme mali pravdu, my sme tí dobrí, my sme tí, ktorí boli na tej správnej strane. A nelákalo nás to vtedy si to trochu vychutnať? Dať to tomu, ktorý sa nám ospravedlňoval, alebo pred nami sa kajal, ako sa hovorí, trochu vyžrať? Tak ti treba, pozri sa, aký ja som skvelý. Dávid však toto nerobí. Dávid Saulovi odpúšťa. Dokonca sa k nemu, aj keď je morálny víťazom, aj keď má v danej chvíli navrch, správa k Saulovi s veľkou pokorou. Padá pred ním na tvár, čo bola v tej dobe tá najvyššia podsta. A keď si čítame ďalej to Božie slovo, tak seba nazýva psom a muchou. Saul je pre neho pán, kráľ, otec, Hospodinov požehnaný. Dokonca neskôr Dávid sľubuje Saulovi, že ušetrí jeho pokolenie. Teda Dávid, aj keď je víťazom, aj keď by mohol sa v danej chvíli správať nadradene, to nám ukazuje obrovskú pokoru. A možno aj toto Dávidovi kamaráti a priatelia považovali za slabosť. Čo je to za človeka, ten Dávid? Nevyžije príležitosť, nevychutná si svoje morálne víťazstvo. Ale práve v tomto je Dávidová sila. Zlo sa neprekonáva pomstou či ďalšou krivdou, ale zmierením a odpustením. A väčšinou to aj dnes býva tak, že sa vo svojich vzťahoch ako si zaciklíme v ustavičnom kolobehu vzájomného ubližovania si a pomsty. A neraz to aj tak povieme, no on ublížil mne a ja za tom urobím to a toto. On dal facku mne a ja mu dám tiež facku. A potom znova on mne a znova ja jemu. A tak si to donekonečna všetko vraciame, robíme navzájom zle a naozaj sa v tomto všetkom zaciklíme. Stále dookola, dookola. Ale srdce, ktoré spoznalo Božiu lásku, vie z tohto kolobehu vyskočiť. Vie tú niť prerušiť láskou a schopnosťou odpustiť. To kedysi dávno dokázal už Dávid. A to nám ukazuje samotný Pán Ježiš, keď nám hovorí: odpúšťajte, ak máte niečo proti niekomu, aby aj vám odpustil previnenia váš Otec, ktorý je v nebesiach. O tom nám vo vzájomnej zhode hovoria aj apoštoli Pavel a Peter. Neodplácajte sa zlým za zlé.
ani zlorečením za zlorečenie, ale naopak, žehnajte, lebo na to ste boli povolaní, aby ste zdedili požehnanie. Vlastne niečo podobné nám zvestovali aj nedávne Vianoce. Boh bol práve. Mohol sa na nás hnievať za naše hriechy. Mohol nás potrestať, zničiť, zahubiť, pokoriť, udupať k zemi. Ale čo urobil? Namiesto toho prišiel k nám v podobe malého dieťaťa, aby sa s nami zmieril. Ako sa veľmi potrebujeme naučiť tomuto postoju vo svojich životoch, rodinách i cirkvi. Lebo aj o tom boli tie uplynulé Vianoce. Amen. Drahý náš svätý Hospodine, ďakujeme ti, že aj v tej niekedy pre nás krutej a tvrdej starej zmluve nachádzame príbehy o zmierení, odpustení, odmietnutí násilia. Príbehy, v ktorých víťazí tvoja láska, tvoje zmierenie, tvoje odpustenie, ktoré nám ponúkaš. Ďakujeme ti za to. Ďakujem ti za príklad dávneho Dávida. Za to, že on ľudsky nevyužil príležitosť zabiť alebo pokoriť svojho protivníka, ale dokázal sa ovládať, dokázal vystúpiť z toho cyklu vzájomného ubližovania si a prenasledovania sa. Vlastne aj ty vtedy dávno na Vianoce si vystúpil z cyklu obetí, zadosťučinení našich ľudských hriechov a neschopnosti sa polepšiť. Ty si vystúpil z toho kruhu v podobe malého dieťaťa, aby si nám podal ruku na zmierenie. Bola to vzácna zvesť. Prosíme ťa, nech sme takými aj my vo svojich životoch. Nech sa nezaciklíme vo vzájomnom ubližovaní si. Vo vzájomnom vracaní si toho zlého navzájom. Ale nech tú reťaz pretrhneme tvojou láskou a milosťou. Daj, nech sa tak deje v našich životoch. Amen.